prosím ťa, prepáč, ja som ťa nechcela vydierať. Prestaň. Jediný mi môžeš pomôcť. Šimon, ja spravím čokoľvek. Zbláznila si sa, daj mi to. Dobre, prestan s tým, lebo dopadneš zle. Šimon. Tie tabletky sú vaše? Nie, tie sú moje. Aj tie, ktoré našla vrchná sestra v koši? Videl som vás, doktor Bartoš. Presne takú tubu ste zahodili v deň, keď sa stala tá nehoda vlaku. Opýtam sa vás to len raz. Beriete drogy? Nie. Opiáty? Nie. Takže keď vás pošlem na toxikológiu, nič nenájdem? Čakám vás u mňa v kancelárii. Dovidenia. Máš problém? Vypadni. Šimon, prepáč, ja som nechcel. Nepočuješ, vypadni. Vypadni.